prosím vás, prosím, napíšte mi do komentáru. Dneska som vydala 2 videá. Napíšte mi prosím do komentáru, nože, čo mám točiť za hru a to natočím, to čo bude mať najviac lajkov na tom komentári, tak to natočím, alebo nemusí to mať lajky, proste to, čo sa mi bude najviac páčiť, tak to natočím. A ak to bude napríklad Roblox, tak mi napíšte, že Roblox, napríklad Brookhaven alebo Squid Game, alebo ja neviem čo. To mi tam napíšte, to čo sa mi bude najviac páčiť, tak to si nainštalujem a zahrám. A vy za to, že vám na to odpoviem, tak vy za to mi dáte odber, zvonček a like. A budeme dohodnutí, dúfam. Takže tak. A určite si pozrite moje nové 2 videá, čo vyšli dneska. Posledné video vyšlo pred 4 mesiacmi. A dneska som vydal nové 2 videá. Jedna z Bet Up, kde sa stavuje. Ne za reálne peniaze, za fejkové peniaze. A ešte z Robloxu. Takže to si určite pozrite. No, neviem, čo to je zábavné. Ale určite si to musíte pozrieť, lebo je to akože dobré a v tom Bet Up tam sú, ak to máte nainštalované, tak tam sú novinky, možno to neviete, možno to viete. Stavil som si tam jeden tiket, môžem vyhrať za to 20 000, takže čau!